písali, nebojte, veci bez nás dlho nevydržia, však treba obriadiť aj to, čo iné, ako len role. Ja tu sa nechcem. A čože neviete? Három sa je vracel z Ameriky. Hej, spodnicu prikňame. Teraz na tým popredku a napred dobrá hetky vody zbrozlo, aby sa tomu našemu stavku hore dobre vodzilo. Celý deň po tri razy na terénne, poď vás slnci, ak sa mi chryzlo. Však som si spolovalo to šmanile, keď si pochmásal. Ale moja, čože robíš? To chryzlo sa mi na drakože koncem. Nechaj tak, aspoň si ho prevetrám. No i vydajme sa mi už. Horí se. Thank you.
si pán Boh zaplať, spojte sa mi domov, vyspať, až sa tu hriedne stane, ale viem, že chcem byť s nimi. Ďakujeme poklonnej skupine Dúbrava z Jasenice. No a čilej sa vám predstaví folklórna skupina.